Jirgi Talks. Rodačka z Trnavy. Vyštudovala odbor klavír na Cirkevnom konzervatóriu v Bratislave. Výťazka autorskej hudobnej súťaže Coca-Cola Popstar. Vďaka prvenstvu v tejto súťaži nahrala album Búrka. Držiteľka viace viacerých ocenení Aurel, Slávik či Oto. Ako sama tvrdí, Náš život je o tom, aby sme ho prežili intenzívne a naplno, lebo nikdy nevieme, či tu budeme aj ďalší deň. Maria Čírova. Ahojte, ahoj. ahoj. Vítaj Ďakujem v za pozvanie. Vítaj v podcaste Ergi Talks, ktorý ja pripravujem v spolupráci s portálom Aktuality.sk a som veľmi rád, že a sa s tebou má možnosť dnes porozprávať, lebo my sme si dali, a v podstate my sme jeden podcast už prerozprávali predtým, ako sme začali nahrávať. Myslím, že hodinu už máme a za sebou. Tak hodinku už máme takmer za sebou, presne. A veľmi inšpiratívna debata s tebou, tak ja sa veľmi teším, že čo vlastne nahráme, lebo škoda, že sme to nenahrávali. A ty si ma varovala, že ty si sa síce prišla vyrozprávať, ale že možno sa budeš aj viac pýtať. Že to bude možno že aj naopak, presne tak. tak tak uvidíme, čo život prinesie. No ale poďme teda od úvodu k tebe a uvidíme, kam sa dostaneme. A kto si ty jednou vetou? Jednou vetou, už som sa bala, že jedným slovom možno by som zareagovala, že, že mama, žena, manželka, speváčka, klaviristka, cukrárka, užívať života. <laughs> Je to dlhá Nie, ja, ja by som to dal kľudne dodal, že môže byť aj rozvinutá, a ty si to dala tak heslovite, čím si mi trochu vyrazila ďalšiu otázku, lebo tá mala znieť, alebo teda tá znie, že uh, akými troma slovami by si sa charakterizovala? Troma slovami. Presne, už som ti to tam vymenovala na začiatku. Ja som si sa inak tak prišla sadnúť a to som ti už na úvod tak povedala, že sa cítim ako taký <lík> čistý nepopísaný papier. Neviem, čo vznikne z tejto debaty a uh, niekedy mám pocit, že som všetko a niekedy mám pocit, že som nič. A z toho nič vzniknú zase nejaké nové veci úplne nepredvídané, ktoré ani, ani nečakám, neočakávam a ten život si to sám nejako rieši a sa vyvíja. Takže za posledné dva roky mám, mám pocit naozaj, že, že, že až to je neuveriteľné že do čoho som načrela, čo som otvorila, čo zažívam, čo objavujem, kde som, čo robím, s kým sa stretávam. Pred 2,5 rokmi, kedy vlastne ešte sme o covid ani netušili, som si žila svoj život, speváčky, <sík> mami, vtedy som ešte mala dve deti, dnes už mám tri. A vlastne nejak ten život išiel, bola som na nejakej flow a potom bum, v marci prišlo zastavenie ale som sa proste nepoddala tomu zastaveniu. Úplne som si povedala, že OK, život, OK. Prišla som sem, prišla som sem možno s nejakým takým nadšením, že, že čo mi prinesie, že tak. Myslela som si, že budem celý život iba spevačkou a zrazu nie. Robím aj iné veci a vlastne opísať sa teraz s nejakými troma slovami je pre mňa vážne ťažké. Vážne. <laughs> Talks. vám prináša Jerguš Holéci v spolupráci s Aktuality SK. Možno to odhalíme niekde cestou v rámci toho rozhovoru. Mňa zaujalo to, že si všetko a nič, že ako často sa ti toto strieda a, možno poďme, poďme rozkúčovať, čo je to medzi tým vlastne, alebo to bude ten život asi. Hej, to je ten úplne život, ktorý vlastne ho tak sama pre seba opisujem, že je, je farebný. Naozaj, že že sa tam úplne striedajú také farby, o, o, o ktoré som ani hovorím, že, že pred tými dvomi rokmi, stále možno sa tak ven vrácať, že pred tými dvomi rokmi, lebo ten život nejak išiel, bol tak nejak nalinkovaný, každý deň som bola v nejakom meste, niekde som spievala, spoznávala som nových ľudí, vždy som si odspievala svoj koncert, snažila sa úplne dať do toho čo najviac energie, seba samej. Po koncerte som sa stretávala s tanušikmi, s ľuďmi, mnohými hovorili svoje nejaké také pocity proste z tej atmosféry, hodinu a pol trval vždy koncert, alebo dve hodiny podľa toho, ako som sa cítila. Koľko si rozprávala Koľko som tom? rozprávala presne popri tom, už možno si niekto aj v tej sedačke povedal, že už hraj, už nerozprávaj. Ale bolo to vždy také úžasné a následne teda ľudia sa podelili so mnou o svoje také zážitky. Niektorí mi po koncerte začali hovoriť svoje životné príbehy a že vlastne si aj niektorí aj niečo vyriešili počas tých pesničiek a počas toho počúvania tej hudby a tak. No a myslela som si, že takto budem vlastne ťahať celý ten svoj život a, a zrazu vlastne to zastavenie úplne spôsobilo, že som sa stala aj influencerkou, úplne nové vody, úplne som načrela do takých vecí, čo by som v živote nepovedala, že ja sa so budem napríklad niekedy s telefónom rozprávať a robiť live streamy s ľuďmi a že budem robiť uh, kváskové chleby a že dva roky vlastne budem úplne piec s ľuďmi a, a že motivovať ženy, že nevzdávame sa, ideme, ideme ďalej a zrazu, keď už máš pocit, že vlastne COVID končí a že ideme už teda tak nadýchnuť, tak vlastne príde vojna na Ukrajine a že čo tiší, šíbe, že, že, čo? Že a vlastne ten život nám stále dáva ako keby nejaké také výzvy pred nás a ty stále si ako keby, že tak sa rozletíš, no, otvoríš tie krídla, že dobre, už viem žiť počas toho covidu, dobre, dobre, super, áno, už som sa naučila. A potom opäť sa normálne dáš do takej kukly a že nie, že nová výzva, že čože, a ja som na očiach, a ja sa môžem usmievať, ako, ako mám žiť, že mám tri deti, že mám teraz plakať, mám byť úplne dobrovoľničkou, deti mám nechať akože doma s mužom a ja mám ísť na hranice, že aby som sa páčila ľuďom, aby som, vieš, že proste tie očakávania ľudí proste sú tak obrovské, tak obrovské, že ten natlak je tak neuveriteľný, že preto hovorím, že vždy sa dám do takej kukly a ty to tu máš aj názor na ukážke, ja to tu Jergimu ukazujem ano. úplne <s>, s rukami, že akože sa dáš do tej kukly a vlastne... Kurs herectva máme. Áno, kurs herectva k tomu, že vlastne sa úplne tak uzatvoríš a normálne si nechávam taký čas pre seba, že bože môj, bože môj, že stále sa tak úplne ako keby aj motáme, že vlastne chceme žiť tie svoje životy, aj vlastne nechceme ich tak úplne žiť, že chceme sa páčiť druhým, alebo ako to celé je. A napríklad teraz, teraz úplne žijem v tomto, že cítim, že chcem žiť ten svoj život a chcem ho žiť naplno do poslednej minuty svojho života, úplne do poslednej sekundy a, a nenechám si to ako keby ničím vziať, súcitím, Strašne mi to je ľúto. Ja normálne, keď to celé začalo, tak som neverila, že vôbec v tomto storočí k niečomu takému to môže prísť, samozrejme. A ľudia mali tie očakávania, že budem akože plakať možno, že v tých livestreamoch a, a proste budem strašne taká súcitná v zmysle, že no to je strašné, nevieme sa pohnúť ďalej a tak. Ale aj vlastne tie ženy, alebo tí ukrajinskí ľudia, ktorí prichádzajú sem, oni, oni nás nemôžu vidieť nešťastných. Oni práve potrebujú tú našu energiu, tú, že, áno, žijeme, ideme, dýchame, že sa to dá áno, že dá sa to zvládnuť a ideme ďalej. Keby, keby to v mo bolo v mojich silách, tak ja sa že tam prídem a že koniec zastavme to všetko pre Boha, nemá to vôbec význam, ale keď si človek uvedomí, že, že nie je to v mojich silách to zastaviť, nie som ani politik, nič, nič takéto, že vlastne musím žiť, musím žiť sama pre seba, pre môjho manžela, pre moje deti, proste pre svoju rodinu a ako som už povedala, že do poslednej minúty to bude takto, ako som povedala. Aký si ty mala život, poďme od toho detstva, že... Lebo toto je, to sú, sú veľmi silné uvedomenia, podľa mňa, ktoré teraz už prezentuješ a ku ktorým si nejak dospela a postupne životnými skúsenostiami. Lebo ako sa hovorí, že či už to, čo nás presahuje, voláme Boha alebo Vesmír, tak nám nedáva vlastnosti, ale dáva nám skúsenosti a príležitosti získať tie vlastnosti že keď niekto chce byť trpezlivý, tak nedostane trpezlivosť, ale dostane nejaký proces, kde sa naučí tej trpezlivosti. A aký bol ten tvoj život? Aké ty si mala detstvo, ako si na to spomínaš? Ja som zo štyroch súrodencov, takže z väčšej rodiny. A som za to veľmi vďačná, že som z takej veľkej a pestrej rodiny. Každý máme inú povahu, tak každý rodič vie, ktorý má viac ako teda jedno dieťa, že tie deti nie sú nikdy rovnaké. A ja teraz, keďže mám tri, tak to viem úplne povedať a porovnať, že, že naozaj je každý úplne iný. A keď tak pozerám na tie svoje deti, tak si tak hovorím, že aj oni takí budú raz, ako som ja so svojimi súrodencami. Že každý má takú tú inú cestu aj takého vnímania, Niekedy sme viac spolu, niekedy možno menej, niekedy sa úplne, úplne rezonujeme proste s témami a tak a niekedy zase úplne sme ako keby tak, tak od seba, ale, ale vždy sa snažíme držať tú bunku nejako pokope. Aj keď, a to mi mnohí dajú za pravdu, ktorí nás teraz počúvajú, že, že je to veľmi ťažké. Je to, je to veľmi ťažké, keď, keď proste sú tie povahy rôzne a a že proste byť tak, tak dobre. Že byť tak, tak dobre v tej rodine. Že naozaj sa stretne, že že sa môžete smiať a, a riešiť proste rôzne témy bez toho, aby niekto niekoho súdil, odsudzoval, porovnával sa a tak, že čím sme starší, tým viac to asi človek tak vníma, ale... Ono v tom detstve asi si to neuvedomujeme, tie inakosti a, a vtedy aj, kým nám to niekto nevysvetlí, čo sa asi deje veľmi málo, lebo na škôlke ani na základnej škole nerozdávajú knihu 4 dohody, napríklad, ktorá by bola veľmi užitočná, keby, keby ju tam tým deťom prerozprávali, že ako nejaké základné mantinely seba a svojho okolia vedia fungovať. A, a potom v tej dospelosti, ako keby možno akceptujeme tú inakosť toho druhého človeka, že toto môže byť možno ten, ten prvok. Uh, ale ja by som ešte zostal v tom detstve, lebo tam sa ti určite viaže aj nejaký vzťah k hudbe, kedy sa to začalo v tebe rodiť a, a možno aj škola. Že ako si toto, ako si ty vnímala školu? No ja som z rodiny, kde vlastne obaja rodičia boli takí amatérsky muzikanti, takže hrávali na gitarách a všetky svoje štyri deti viedli k tej hudbe. Ale ja som asi tak najviac k tomu inklinovala, že od čtyroch rokov som spievala, mama viedla zbor v kostole detsky, takže tam si nás tak brávala keď som mala asi nejakých 4, 5, 6 rokov, neviem takto presne a konkrétne, ale chcela zaradiť solo do toho zboru, tak uh, si vybrala nejaké to iné deti, iné, iné dieťa, že teda, či chytí mikrofón do rúka, či začne akože spievať to solo. No ale všetky deti sa hambili. Tak potom akože nakoniec tak ako pozeral na mňa, že ideš, vedela z domu, že ja si to spievam doma a tak a vtedy vlastne ten mikrofón som chytila do rúk a úplne mi to prischlo, že od tých piatich rokov som vlastne takto verejne začala spievať. No a vlastne tá hudba to bolo úplne naše každodenné. To nevedelo sa, že či budem gitaristka alebo violončelistka alebo čo, akým smerom pôjdem. Tak v siedmých rokoch ma rodičia zobrali do základnej umeleckej školy. Tam sme si takto pekne pochodili triedy, sme tak nazerali vždy dovnútra, že čo? No a mňa oslovil klavír. Nikto v mojej rodine predo mnou nehral na klavíri, ale mňa jednoducho oslovilo to čaro toho nástroju, taká tá mohutnosť a, a že vlastne vieš hrať ako keby veľa tónov naraza, že dnes už ako klaviristka viem, že, že keď aj niečo riešim, také svoje životné veci, aj čo som za svoj život riešila, že vlastne hrou na klavíri normálne ty, ty si vieš proste, ty sa vieš porozprávať s tým nástrojom a to je niečo tak nádherné. Vieš, violončelo, keď hráš, tak to je taký jeden tón, jeden tón, potom druhý tón, silnejší, alebo teda taký mohutnejší, alebo taký jemnejší, podľa toho, ktorú strunu chytíš. Ale klavír, to je proste, to je harmónia. To je naozaj, tam je, tam je toho veľmi veľa. A či hráš forte, alebo piano, proste, ty sa s ním rozprávaš a miliónkrát sa mi stalo že som sa nepotrebovala ani s nikým iným rozprávať, že úplne mi bohate stačil v tých 12, 13, 15 rokoch, 17 len klavír. A hrávala som 6 hodín denne. Tak to boli dlhé diskusie. Tak to boli Ale... veľmi dlhé diskusie. Na veľa vecí som prišla. Ale uh, ono na to, aby si vedela s tým klavírom podiskutovať, to aj musíš vedieť ovládať, lebo ja som si hneď predstavil, že ako by vyzerala moja diskusia s klavírom, <laughs> kedy uh, náš vzťah do teda skončil pri kohuti Araby jedným prstom aj Tony do konca pesničky. Mm -hmm. Takže tam akože, asi by, ako Tony by odtiaľ vychádzali, ale tá diskusia by asi bola taká disharmonická dosť. Začiatky sú ťažké vo všetkých sférach. <laughs> Áno, je, to, je pravda to, že zatiaľ neviem hrať na klavír. To no, neznamená, že keď sa raz rozhodnem, že možno by som sa to dokázal naučiť. Tak, tak. Ale, ale je to naozaj veľmi pekné, že, že ty si si takto vedela ten, ten vzťah budovať a v zásade asi to ťa na tom aj bavilo, že, že to nebolo u teba, že drezúra, že teraz musíš ísť do hudobnej, musíš ísť na klavír, ale že tam bol ten vzťah? Áno, áno, mňa to veľmi bavilo. Naozaj, ja som, ja som typ človeka a dnes už viem, že som taký typ, že ja viem byť aj sama so sebou. A možno je to aj vďaka tomu klavíru. Vďaka tým niekoľkým hodinám denne, že vlastne som bola iba ja, klavír a noty. A vlastne nikoho som ako keby nepotrebovala. Som veľmi spoločenský typ inak, takže sa vraciame k tvojej prvej otázke, aká som. Spoločenská. <laughs> Spoločenská, super. máme to tam. Ale naozaj, že byť sama so sebou je niečo, čo je veľmi, až také by som povedala, že výživné pre mňa. Na veľa vecí prídem a aj keby neprídem, že len tak som, ani nad ničím nerozmýšľam, aj, aj to mi spôsobuje takú radosť, že vlastne mám potom energiu pre všetky veci okolo, čo robím, čomu sa venujem, alebo či to je rodina. A, akože naozaj je to, je to super byť aj takto sám. To využívaš vo chvíli, keď si nič. Keď som nič, presne, to si krásne povedal. Áno. A ako, ako ty vnímaš hudbu, alebo čo pre teba znamenala hudba, keď už, už v tom detstve, alebo v tom rannom veku? Tak to bolo najväčšie potešenie. Aj to tak doteraz je. Akože v rámci nejakých koníčkov, tak, tak hudba určite je na prvých priečkach v môjom živote. Akože myslím, že neprejde deň, kedy by som si nezahrala na klavíri alebo si niečo nezaspievala alebo nevnímala tú hudbu, či už z rádia, alebo že si niečo pustím. Akože každý deň som v hudbe. A hoci ľudia si tak hovoria, kedy bude nová pesnička, kedy bude nová pesnička, že ja som vlastne tak prepesničkovaná, že ja nevnímam, že ako mňa vidia druhy že už si dlho nedala nejakú pesničku, že po unikáte už čakáme. pre každý deň nejakú, len A ja si dávam každý nevedia. deň, len, len, o tom ľudia samozrejme nevedia. A tým, že sa tak zamýšľam nad tým životom, že vlastne celé to je aj úplne jedno. <laughs> na jednej strane. Že nežijem len pre ten show business, alebo že pre to, ako, ako ma vidia ľudia, že aby som tu zanechala takú poriadnu hudobnú dieru na Slovensku, tak vlastne toto je, ide úplne mimo mňa. Úplne ale už od svojich fakt, že asi 19 rokov, kedy som sa dostala do toho reálne, že nášho hudobného sveta na Slovensku a show a vlastne možno ľudia čakali, že aj mám mážela hudobného producenta, že my budeme me každý mesiac so v, v, nejaké pesničky súkať von z rukáva a my sme práve úplne sa našli v iných veciach. Úplne ten život a také zákutia životné. Vieš, ja mám niekedy pocit... A pritom mám 33 rokov, ja mám normálne pocit, ako keby som už všetko v rámci toho hudobného sveta zažila. Zažila som, čo to je vlastne vytvára, vytvárať album, vytvárať pesničku, zložiť hit, že či to bola búrka, unikát, že vlastne prídeš do každého mesta, ľudia si to, tú pesničku s tebou spievajú a čakajú na, to, na tú pesničku, že kedy už to bude a keď, keď povie, že priatelia, ide unikát, tak normálne vidíš tie iskry v očiach, všetci chytajú mobily, vieš, v tejto dobe a už idú točiť že a už si to spievajú, potom mi to všetci posielajú. A či som sa dostala k tomu videu, ako si to spievali, ako sa tešili alebo potom keď robíš nejaké nové pesničky, dávaš ich do, do rady a niektoré proste príjmu, niektoré pesničky odmietnú. Vlastne všetko, všetkým, ako keby som si už prešla a chcem ísť ďalej, chcem ísť ďalej, že normálne cítim, že moja duša ako keby prišla sem na svet skúmať a, a proste, a nie, že len jednu sféru hudobnú, ale že všetko, najmä, že na všetky smery. Že čo chceš, budem pekárka, dobre, ale naučím sa robiť najlepšie chleby, najlepšie rožky, najlepšie buchty, proste najlepšie torty. Dnes už som cukrárkou, ako sama pre seba samozrejme. Nie som na úrovni cukrárie, ktoré už samozrejme majú za sebou čo to nejaké roky, ale že tým, že viem urobiť štvorposchodovú tortu, alebo že nie je mi vôbec cudzí ani jeden koláč, nič, tak pre mňa to sú, to sú také veci, že úplne až na teba tak pozerám s otvorenými očami a s takou radosťou, že, že bože môj, jak je ten život zaujímavý. Že... Hovoríš to s krásnou energiou a to je, to je presne z toho cítiť, že, že to žiješ a ty si to možno v úvode spomenula alebo naznačila v tom, že, že ty posledné dva a pol roka alebo dva aj dačo roka v čase, kedy nahrávame, že ti zmenili ten život. Že, že dovtedy to bolo o hudobnej kariére alebo to o, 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 o kariére speváčky ale že zrazu sú to nejaké nové obzory, že čo bolo to? To, že si začala pieť, ok, to doba priniesla, že sa kvaskovalo v prvej vlne, aj, aj otužuješ, lebo to bolo v druhej vlne? Nie, ja milujem preľubotu. <laughs> Takže, že čo bolo možno pre teba to transformačné za tých dva a pol roka, čo ti začalo, nazvem to, že otvárať tie životné obzory možno iným smerom? Vieš, ono, <kým> v tom živote je to také zvláštne, že, že vlastne ty sa venuješ nejakej jednej veci a máš pocit, že vlastne ju budeš ťahať úplne do konca svojho života a že vzdelávať sa vlastne na tejto úrovni, že stále posúvať také svoje hranice v rámci toho spievania, v rámci klavíru, že, že, sa budeš učiť nejakým novým skladbám a že možno tie skladby ako sa posúvajú aj z Ameriky, čo sa na nás tlačí, že vlastne si to budeš ako, že tie pesničky trošku ich pretransformuješ ako keby v rámci aj slovenčiny a, šet, slovenčiny a všetkého a že to, toto bude vlastne taký ten tvoj život a popri tom, keď trošku si raz za týždeň upečeš nejaký koláč, tak fajn. Hej. Alebo keď sa to podarí raz za mesiac, lebo my sme boli veľmi rozlejtani. No ale zrazu, v istom momente, som úplne sa na život tak pozrela vlastne a to priniesol mne práve ten prvý lockdown, že čo ak je život vlastne úplne o zmenách. Ale že úplne, že o zmenách. proste neustále zmeny, nie že... Že občas, ale že, že stále. Občas, a že vieš že no, že však ja som bola spevačka, alebo teda som spevačka, že tak isté obdobie som toto robila, ale potom som sa naspäť vrátila vlastne k tomu spevu a už teda len toto. A že čo ak ten život je vlastne, že neustála zmena. A takto som prišla, ale to ešte dávno, pradávno, za jednou takou mojou kamarátkou, ona robí etikoterapiu. No a takto som za ňou prišla, ale to hovorím, že to bolo ešte asi v roku 2000, a neviem čo, 14-15 že bej, prosím ťa, že, že... a v rámci svojho pola, v rámci hudobného sveta. A ja som prišla tam úplne ako keby, taká, že úplne hotová, že... prosím ťa, že kedy sa mi už skončia také tie zmeny, akože stále, že z niečo chce do mňa režisér, ja to nejako inak cítim a že aj takú tú performance, takú prezentáciu, či aj v rámci nejakých šoviek televíznych a že ja sa nejako chcem prezentovať a stále to niekto niečo iné do mňa tlačí a tak a že ako sa tak prebiť nejako, vie, a že kedy už to konečne všetko skončí, aby som tak si už tak sadla a že všetci ma tak budú rešpektovať v rámci tej svojej práce, že si tak povieme, ako, ako sa veci majú a že ako ja chcem, dajme tomu, vystupovať a všetci to tak k príjmu, s takým rešpektom a budeme sa tak nazvať všetci rešpektovať a mať sa tak v úcte. A že už som z toho unavená, že z neustáleho takého porovnávania a všetkého, že už kedy to tak konečne skončí. On sa vtedy tak na mňa úplne usmiala a hovorila mi, že nikdy. <rý> <rý> nikdy. <rý> a ja som to vtedy nepochopila, samozrejme, ja som tak zostala, že tak toto je dobrá terapia. Že <rý> pre teba bolo takáto odpoveď, ako sa cítila pri tej odpovedi. Zle. Zle lebo ja som mala pocit, že vlastne tam tak prídeme k tomu, že budeme si tak spolu trošku tak ponadávame, že áno, tento je zlý, hen ten je zlý, nikto ťa nechápe, no to je strašné, veď ty to máš tak super vymyslené, vieš, proste v nám hovorím stále o, tej, o tom svojom malom piesočku, že tak to je super, všetko to mám vymyslené, že oni ťa nepochopili, oni, oni to neprijali, no to ti je strašné, že vieš, že tak si pohovoríme Jasne. o nich, nie o mne. Že nájdeš o porozumenie o tých druhých. Tak, o druhých, jasné, nie o sebe pre Boha. Kde seba nie, všetkých ostatných, poďme poriešiť len seba nie. A vlastne toto bol začiatok jednej úžasnej, až to ú, chuť až tak natiahnuť, úžasnej cesty seba poznávania. Počúvate Jergi Talks, podcast plný inšpirácie. Bol to ten štart, ktorý ti, ktorý, alebo tá spätná väzba, ktorá ti práve odštartovala tú túžbu po poznaní, že ako to vlastne je? Štart prišiel už možno skôr, uh -huh. uh, aby som to možno tak datovala, ešte keď som sa rozhodovala, že kam ísť na strednú školu. Rodičia mali v pláne, že gymnázium a možno zo so mňa bude lekárka. Akože vedeli, že k hudbe inklinujem, ale tak nikto v rodine nebol nejaký konzervatorista, to nejaký hudobník. To nie je práca. A že každý sa ma pýta, že a čo, z toho, čo budeš robiť? To, čo je vlastne? To, čo je? A že ja neviem, ja to len tak cítim, že chcem ísť to, týmto smerom. A čo z toho budeš? Takže vlastne také vysvetlovačky, že ja neviem, neviem, nikam, nikam nešli, ako keby bolo to veľmi ťažké toto prebiť, ale podarilo sa mi to a vlastne v 15 rokoch som išla do ďalekej, vo veľkých úvodzovkách Bratislavy, z toho môjho malého mestečka Trnava, ale ja som vlastne z Dolných Lovčíc, to je taká dedinka pri Trnave, 700 obyvateľov. A naozaj v tom čase, keď ja som mala 15, ísť do Bratislavy bolo, že to ideš do veľkého sveta. Takže si musíš dávať veľký pozor. No a ja som vlastne takto odišla. V 15. do Bratislavy a, a tam by som vlastne datovala toto. Také, že, že išla som si svoju cestu panu, predo mnou, nikto vlastne po nej nekráčal a ako keby išla som len tak, že uvidíme, uvidíme, čo z toho bude. Kde si nabrala odvahu? To neviem. Ale, ale, vždy, vždy nejak išla so mnou ruka v ruke, vo vnútri. Nechcela som nikoho zraniť na tejto ceste. Toto bolo vlastne pre mňa úplne najťažšie a to ma brzdilo v živote. Že som chcela mať veľmi pekné vzťahy s rodičmi, so súrodencami, s učiteľkou zo so Zušky <laughs> na klavíri, že tá tiež mala v predstave, že budem chodiť na gymnázium hneď vedľa Zušky a ešte počas celej tej strednej školy že budem k nej chodiť na klavíra, budem ma pripravovať na súťaže, mala to celé také pripravené, premyslené. A ja som vlastne všetkým zničila tie plány. Že <kým> bolo, to, bolo to veľmi také, také náročné. Ako si sa s tým vysporiadala? No, cítila som, isté obdobie bolo také, také veľmi, veľmi ťažké pre mňa, že som sa cítila sama. A pritom, ako som ti spomínala, že som taký spoločenský typ človeka. Vždy som bola v party, aj na škole, mala som kamarátky, kamarátov, bolo to pre mňa úplne alfa, omega. Že mala som v istom období pocit, že, že som sama. A hľadala som taký, hľadala som proste, ako keby nejakú, ako keby takú skupinu, že proste, že kam sa tak zaradím, že nemôžem predsa byť pádriť. sama. Áno, že, že tak, tak niečo iné, tak ja neviem, že... Tuto pôjde doprava doleva, že ku komu, kam. Proste vytvoriť si nejakú skupinu. A ten pocit, keď úplne príjmeš, že vlastne ty si sám a je to dobré. Akože ty môžeš byť s kýmkoľvek, s kým chceš byť, to je jasné, môžeš aj do, do nejakej skupiny načrieť a byť tam s nimi a tak, ale v skutočnosti aj v tej skupine si sám, za si seba. sám za seba zodpovedný, že sám za seba, že vlastne to je to je tvoja zodpovednosť, či si v tej skupine, či si tam šťastný, nešťastný, alebo ideš do inej skupiny, alebo do nejakej dvojice a tak ďalej. To je, to je úplne to je tvoja zodpovednosť, že nemôžeš to nikomu pripisovať, že no ja som taká smutná, no ale to vy ste všetci vlastne, to je hrozné, že vieš, a toto vlastne pochopiť, že to nie je vôbec zlé, ani byť sám, že, že ani, ani, ako by som to povedala, také, ne, pre niekoho to môže byť strašidelné, že sám, no. A týmto som si celým v podstate úplne prešla takže do poslednej mojej najmenšej kosy že vlastne čo to je, že byť sám a prežiť to, prežiť aj ten smutok, aj ten strach a potom príde taký nádych, ako keby si sa normálne nadýchoval z hĺbky oceánu a proste keď tam vyplávaš hore, tak zrazu, že je čau, aj ty si tam je čau, to je super, že, že zrazu nás je nás je viac, nás je veľa. Že, nie, že či... ja nie som vôbec sama a teraz, ako ti to hovorím, mi úplne chlupistova na rukách, že, že wow, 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 wow. Že to je úplne brutál. Ale tá pláva tým oceánom, kým príde človek k tomuto poznaniu, je asi divoká. Tak to áno, to ťa úplne šváca <laughs> z jednej strany na druhu a vlastne to je ako keď tá človek učí cudzí jazyk. Že proste pláveš, pláveš, ideš, ideš, ideš a už keď proste sa dostaneš vlastne do stredu nejakého krásneho krásneho, no čo to je, ostrovu, vieš, kde už sú všetci proste anglicky hovoriaci a taliansky hovoriaci a čo chceš, aký jazyk, akýkoľvek. A vlastne ty úplne už ideš, už ideš, už, už, cítiš, že už im rozumieš, vieš, tej diálke, že perfektné už a ja sa tam budem s vami baviť a rozprávať. A zase ťa odfukne, lebo, lebo. Lebo máš iný prízvuk. Lebo máš iný prízum, alebo že niečo. A potom na to vykašľaš a ideš úplne niečo iné. A potom zase sa rozhodne, že a idem, idem, plávem, idem. Ale proste, keď sa ti to podarí, že naozaj ťa vyťahnú, alebo ty sa teda vyťahneš sám a oni všetci čakajú s tými drinkami v ruke, že a vylkám. <súdňujú> tak proste, to je ten nádherný pocit. Úplne neopísateľný, krásny. Ale samozrejme, ja nie som na konci svojho nejakého <súdňujú> hľadania, ale <súdňujú> aj cítim, že som proste v takom svojom ešte vlastnom vare, ale to asi Poz, bude poznávanie. Ale asi to bude celý život, a ako som ti spomínala, ešte pred samotným nahrávaním, ako sme to pustili. Ako sme to tu spustili, tak vlastne som ti povedala, že, že vnútorne cítim, že asi to takto bude celý život. Že úplne že a a v tom vlastne bude to krásno. To poznávanie. To poznávanie, tie výzvy, tie neustále zmeny. Vieš, lebo človek má pocit, že ty, ty, chceš mať všetko aj v tomto veku, nech už sme v akomkoľvek, ako, ako sa teraz tu počúvame a ako nás počúvajú ostatní, že nech sme v akomkoľvek veku, že každý z nás má chuť mať tak už vyriešené. Tak, v rodine to mám super, máš ho perfektné, deti sú úplne dokonalé, vieš čo, tak sa učia, normálne, paráda, to tie je jedna paráda, poslúchajú normálne na slovo, to je, úžasné. Na dovolenky chodíme tam, kde chceme, vieš, že bavil by nás takýto život, keď si to tak zoberieš, keď si to tak načítame, že mnohí aj o nás majú pocit, že hm, proste je dokonale, akože mážolstvo, hm, proste je úplne niečo úžasné, že to je na šťastie, že vytvorí takéto niečo, ako som si ja vytvorila s môjim mužom, že tí, ktorí nás trošku viacej sledujú, tak akože majú pocit, že no cak, to je... To je, ja, to nikdy, je to ja nikdy nedosiahnem takéto. Mm -mm si niekto môže povedať, že hm, už to rovno vzdá, vieš. A pritom vôbec nevedia, že proste pred tými 14 -tými rokmi, že aké rozhovory tomu predchádzali. Ako sme si s môjim mužom napríklad povedali, ešte ani deti sme nemali, ale len tak ako, že v rámci začiatkov, že, že keď obaja, neviem už kto to povedal, či môj muž, alebo ja prvá, ale mám pocit, že to bol Mároško, že vieš, aký mám sen? Ja, že no povedz. Ahoj, že mám taký sen, že keď budem kráčať domov a keď otvorím dvere nášho bytu, že chcem mať ten pocit, že sa teším na teba. Úplne. Že nechcem mať taký pocit, že, že Ježiš, čo zás bude, vieš, ale že úplne sa teším, že otváram tú kľúčku a mám radosť. A ja vtedy, prešte na niekoho, že to je jasné, <laughs> to je jasné, že ťa takto budem vítať, láska, že to, čo si. A proste život ti prinesie, že, že zrazu ale žiť to potom každý deň je asi iné. Zrazu ten môj manžel vie, že vlastne v rámci týždňa, 6 dní preč, lebo, lebo hudobný producent, lebo, lebo proste práca či v rámci Slovenska a hudobných rôznych šoviek, alebo proste Čiech, alebo kde, kde všade robil, aj, aj v zahraničí. Takže vlastne bolo to niekedy veľmi ťažké vítať ho s takouto domácou vlajkou, že uh, húra, super, super, áno, vítaj doma, že presne tak, ako si to želal. Takže veľa, veľa rozhovorov, veľa proste vzostupov aj, aj takých malých pádov, ale zároveň sme si aj jednu vec povedali, že, že nikdy nechceme ísť napríklad pohádaný spať. A že vlastne, aby sme, aby sme zaspali s pocitom, že vlastne vyriešime to zajtra, alebo pozajtra, alebo o mesiac. Že Vždy, toto... Že nech je tá diskusia ako keby uzavretá, áno. alebo nejaký termín k tomu áno. Dali, že nech môže s dobrým pocitom. Spomínam si aj na, na taký, takú noc, že do tretej rána sme sa rozprávali, až do kým sme si nevyrozprávali veci. A dnes to považujem za niečo úplne úžasné. Úplne úžasné. Už vôbec nemáme takéto, že do tretej. To už sú veľmi rýchle <laughs> vybavovačky, lebo sa poznáme. A hovorím si, že aj navzájom si tak hovoríme, že aké úžasné, že aj, aj, mnohokrát také ťažšie obdobia, kedy sme mali malé deti, Hugo Zoe boli malí a mala som možno takú inú predstavu, že on príde z práce, budeme si spolu kočikovať, že to je vlastne to úplne, po čom som ja túžila, snívala, že môj muž mal inú prácu. Preň ho nebolo, že po obede má voľno, on proste od rána do noci alebo od rána potom musel prespať niekde. Že vlastne absolútne sa toto nezlučovalo s nejakým tým mojim... áno, reality. S takým, áno. Takže vlastne bolo to také, že mnoho možno párov by si povedalo a končíme. Úplne to nemá význam. Ja som si to úplne inak predstavovala. Ale my sme to ako keby dali, zvládli, rozprávali sa o tom, preklenuli a dnes máme úplne pocit, že sa úplne obímeme, že bože, jak dobre, že my sme to vlastne zvládli. Že my sme úplne, lebo nech si s kýmkoľvek ďalším s človekom vždy príde k niečomu, čo musíš riešiť. A vlastne to sú také tie neustále výzvy, zmeny a ktoré nás vlastne zároveň aj posúvajú, menia. My sme sa tak zmenili, my dvaja navzájom, že a máme z toho úplnú radosť, že wow, že kam sme sa posunuli. A to nie, nechcem teraz tak ani vyznievať, že Bože, ak sa chváli, alebo čo to, Bože, chráni to. Normálne to ja hovorím o sebe a o mojom manželovi, že, že pre nás dvoch, pre nás dvoch, aké to je podstatné. Nám je úplne jedno, že čo, kto druhý si myslí o nás, alebo ako nás vníma, že my sme no, tá to To je bunka. tiež to zaslobodzujúce, áno, áno, že my sme, my že... sme tá bunka. A takto vlastne každý pár, každý jeden pár je tá bunka sama za seba. Úplne. Je komunikácia tým kľúčom? Um, úcta. <laughs> úcta, by som povedala, že aj na prvom mieste a samozrejme hneď v tesnom závese komunikácia. Radosť zo života. Radosť a také vnímanie toho, že kto čo aj robí, vieš v, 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 v rámci aj tej domácnosti alebo jeden pre druhého, že nezabúdať na to, že proste vnímať to, že vidím tú svoju buchtu marmeládovú, ale že keby mi ju môj manžel priniesol, tak normálne sa na ňo pozrieť s láskou, že je, že ty si na mňa myslel, si sa zastavil pre tú marmeládovú buchtu, že to je, aké super. A vlastne mať to v očiach, tú lásku, ale aj v srdci, že tú tu radosť z toho partnerstva, že aké to je pekné. Alebo že častokrát sa nás tak pýtajú ľudia, novinári, že či máme doma rozdelené v domácnosti, kto čo robí a tak, že teda, že úžasná harmónia, si tak myslia, že ja vlastne tak doma, akože puntím a môj muž asi vonku proste v záhrade. A pritom my sme, my sme taký tandem, že všetci robia všetko, úplne, absolútne u nás to není, že... že... Už aj detské práce môžete zaprievať. Riadine sú si bola celý deň doma, nehalo tak toto u nás akože nenájdeš, lebo vlastne všetci tam bývame, všetci sa snažíme o peknú atmosféru doma, úplne, že toto to, to, to ide mimo nás. Čiže my takéto také detaily, také tie, tie, maličké, také na ktorých možno aj v nejakých domácnostiach to ako keby zlyháva, že tak u nás, u nás toto už úplne prehliadame. Že kto tam je, pri hrncoch, tak ten rieši. Alebo ja strašne rada kosím napríklad trávu, že milujem stromy a náš, náš akože vonkajšok, že striham aj stromy, aj proste vinič, aj, aj, riešim akože záhradku a milujem to. Takže niekedy sme normálne vymenení a nikomu to absolútne nevadí. Takže toto sú tiež také úplne krásne veci, ktoré by som prijala fakt, že všetkým tým párom len viem, viem, že každý máme svoju cestu. A vlastne... Každý na to musí prísť sám. Každý na prísám, <todobí> to musí prísť sám, presne tak. Ja nenapadol taký tip jeden teraz, čo môj kamarát za blúbou rozprával, ale to bolo, že užiteľ rozdal nejaké písomky a, a <todobí> jeden zo študentov si to tak číta a tak mierne nahlas povedal, že bože, to je ale kokot. A on, ticho deti, každý na to musí prísť sám. <todobí> Takže, takže to môj kamarát hey. rozpráva tento vtip. Takže, takže, je to tak, je že to každý tak, sám. Akože na, to, na to životné... Vôbec všeobecne asi, že každý na ten kľúč svojho života áno. musí prísať, lebo ono neexistuje, že keď budeš robiť toto, tak budeš šťastný. Mm -hmm, áno. Ale, ale každý si to svoje šťastie musí nejakým spôsobom sám definovať a budovať. A vieš, čo je úžasné? Že všetci, ktorí už sú na tom ostrove, že už si niečím preplávali a, a niečo vlastne, na niečo prišli vďaka svojim výz výzvam životným a proste takým tým aj prešlapom alebo sklamaniam a jedno s druhým, tak vlastne tam zrazu cítiš tú prájnosť. Tam zrazu cítiš to, že, že, tam, tam nebojujeme medzi sebou, pretože ty vieš, že každý jeden si niečím prechádzal, niečím prešiel, že nikto nedostal len tak proste kopu šťastia na hlavu, že vysypalo nejaké šťastie v rámci darčeka z vesmíru, že a, ah, tu máš, tento vyzerá super, tak od narodenia, že rovno proste pod šťastnou hviezdou, že všetci sme sa narodili pod tou šťastnou hviezdou. A toto je taký, tak by som povedala až že fajnová hra, na svete. Či sme to pochopili. Že, či, sme to pochopili. A toto je vlastne tak mega, že ja sa tak teším, jak raz poznám, dúfam, že, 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 stretnem tú energiu a vesmírnu a Boha, alebo už nech je to ktokoľvek, čokoľvek, že že mu poviem, že bratku, akože brutál, brutál hra, <laughs> no, akože chce mi znova, vieš, že chcem ísť znova. A že tento pocit toho, že že daj ma tam znova, idem úplne, že chcem byť teraz na nové výraku, alebo že chcem byť, neviem kde, vieš, v Amerike, v Estonsku, hen tam, tam, že, že, wow, a s mojim mužom si tak hovoríme, že vždy sa nájdeme, že vždy sa nájdeme, že, že našli sme sa aj teraz, som mal 19 rokov, som ho stretla v štúdiu, chápeš, a normálne sme sa na seba pozreli a ja som, ja som, niečo úplne cítila, že toto je on. Toto je on. A on mal to isté so mnou, len o dva mesiace skôr na súťaži, v ktorej som súťažila Coca-Cola Popstar, že on ma videl na pódium. A normálne im niečo prešlo, že, že wow. A my na tejto duše sa stretli, chápeš to, jak je to vymyslené. A že dnes, úplne po 14 rokoch, si tieto dve duše normálne, tak úplne v pohodičke verejne hovoria, že, že znovu, keď prídeme sem znovu na svet, že znovu sa vlastne úplne stretneme, že sa nájdeme, nájdeme sa. Že jaká to je super hra, toto, že, že kto toto vymyslel. Nádera. Už len keby vlastne keby, keby bolo keby, ale aj také bude. Že vlastne, ak si každý bude žiť ten svoj život naplno, naozaj tak, ako chce. Viem, že mnoho ľudí s tým bojuje strašne, lebo chcú vyhovieť. A ja som chcela. <laughs> chcela som proste so všetkými byť najväčší kamarát a, a, v rodine, aby proste sme sa mali radi. Ale my sa všetci máme. Tam, tam nie je vlastne žiaden problém, konec koncov. Že nie, nie, nie je problém u nikoho len to poznanie, poznanie tých ľudí, že každý má vlastne iný čas. A niekto možno nikdy na to nepríde za celý život a tiež mu to nesmieme zazlievať, lebo je to super hra. To ide do, to hry ďalší krát. Dojde bude, zase a že... tú šancu si to vyskúšať. Tak, čiže keď sa na to aj takto človek pozerá, tak, tak je to niekedy aj dosť také zábavné. Hej, tak to je zase, už potom ideme do, do uh, teórie alebo proste uh, veci typu knižka Cesty duši. Kde, kde tie duše nejak putujú a je to nejaké čas ľudí, ktorí majú toto presvedčenie. A, a to je tiež ako keby zaujímavý príbeh toho, že, že ako vyspele sa tie duše vracajú a tak ďalej a čo tu vlastne robia. <laughs> Áno. To, to je akože asi samostatná epizóda je, by, je. By, by to bola. Počúvate, Jergi Talks. Podcast o inšpiratívnych ľuďoch a ich ceste za úspechom. My sme tak akože, zľahka odplávali od tej strednej školy v ano. 15 ale vôbec, lebo náš je to, čo mi ešte slúži. A, a, ale v zásade sme sa takým jemným oblúkom vrátili k tomu, že, že si si išla za tým, čo ty si chcela, čo ty si cítila, že, že v zásade od života by si chcela napriek tomu, že a, si vedela, že očakávanie toho okolia je nejaké iné a aj si spomínala to, že ako si sa s tým vysporiadavala a tak ďalej, ako teda progresoval tvoj život na tej strednej škole a po nej? No tak ja som si strednú školu naozaj veľmi užila, lebo bol taký môj sen byť medzi muzikantami a naozaj dennodenne byť v tej hudbe a že vidíš vlastne kráčať študentov hore schodmi, dole schodmi, všetci majú noty pod pazuchou. A že bol to taký úplne svet, že wow, wow, že, že potom to som akože veľmi túžila. A ja som mala vynikajúcu profesorku, pani Topercorovu, ktorú pozdravujem touto cestou. A naozaj, že tá stredná škola bola úžasná. Mala som tak skvelých eh, priateľov, eh, skvelú partiu a od rana do večera som vlastne bola v škole, tým, že som bola sama na seba odkázaná od 15 rokov a ja som bola taká akože vzornejšia <gülňujem> žiačka, že vlastne od 7 rána som už bola v škole, som cvičila aspoň prvú hodinu, aby som stihla. Potom od 8 sme už mali nejaké také, také tie povinné predmety, ale konzervatórium je taká škola, že vlastne by som povedal, že už skoro ako vysoká škola. Že tam nemá, že 6 hodín, 7 hodín a tak, ako, ako na normálnych stredných školách, ale má, že prvé 2 hodiny, potom okno voľno, potom 3 hodiny, potom dve okná voľno a tak. Čiže tam naozaj človek musí byť taký, že zodpovedný, aby si vychodil tú školu, aby ťa z nej nevyrazili hneď <súdňujem> o rok alebo o pol roka. Pretože kto si to tak nevie, ako že zmanéžovať a si povie, a mám teraz hodinu voľno, dobre, 15-ročný človek, vieš, si tak povie, že dobre, tak mám zrazu dňa. presne, pol dňa voľno a vlastne nikto to nerieši, iba sa tak ako keby zapisuješ niekde, že si prítomný, ale nikto to nerieši, keď nie si, len zrazu už nie si v škole. Vieš, akože nie si súčasťou školy. Takže, ja som patrila akože do takej skupiny, ktorí sme sa v tom tak podporovali, motivovali, inšpirovali a chodili sme na súťaže a naozaj mňa to akože veľmi bavilo a dodnes proste mám krásne priateľstva z tej školy. No a po škole, alebo počas, počas školy som vlastne ešte um, spievala s novou skupinou Trnavskou, volali sme sa Trinity Group a táto skupina ma vlastne počas môjho maturitného ročníka tak ako keby dotlačila do takého trošku ako keby showbiznisovejšieho sveta, po čom ja som nikdy predtým netúžila, ja som ani nevedela, aké na Slovensku sú nejaké speváčky, okrem Janky Kiršner, ktorú som vnímala, som vôbec nemala ty v predstave. Ty si tú hudbu brala ako umenie? Ja úplne, ja som bola úplne akože umelec naozaj, že pre mňa bol Chopin, Brahms, Beethoven, ja som, ja som žila úplne len týmto, vidíš? A tu už ideme k prvej takej obrovskej zmene, že vlastne, kde aj moji profesori boli z toho možno, že úplne hotoví, že kam ja som sa preplávala, <rý> že z toho nádherného umenia idem zrazu robiť pesničky založené na štyroch akordoch, že aká to je hamba <rý> neuveriteľná pre tých, vieš, profesorov, ktorí ťa vlastne učia, učia ťa tej hudbe a vnímaniu proste toho niečoho proste nádherného, harmonického, prekrasného, kde hrá proste klavirista s orchestrom a tak, ale ja to, ja to zbožňujem, len moja duša <rý> je taký typ, že, že zmena. skúma, že skúma. Zmena. Ona, ona to miluje. A ja už normálne hovorím o sebe, vlastne, že sme dve, lebo ja len tak akože idem tak s ňou. Že akože to ja to, to, ja nie... to vždy tak musím uhrať pred svetom. A, a že... to ani nie si bliženec, že Preste. by si mal akože aspoň argument. Absolutne, absolutne, ja som úplne škorpiónka, ale už taká šmrcnutá do strelca. Som posledný škorpión novembrový, nočný, takže už, sme, už som strelec ale teda normálne sa už rozdelujem, že ona si ide a ja len tak vždy tak tesne za ňou, vieš, že tak musím a to tak úhrať pred všetkými, že nevadí, že vieš čo, že však nie je to ešte úplne stratené a možno sa super, vrátim k tomu klasicizmu. Je super sa mať na koho vyhovoriť. Presne. Takže toto je úplne super. Takže taká to bola moja stredná škola, že vlastne ja som si ju ukončila, ja som plánovala aj vlastne byť v tej klasickej krásnej hudbe. Ale život sa mi vyvinul inak a vlastne tá skupina Trinity Group, s ktorou som vlastne bola celé tie 4 roky počas strednej školy, tak oni ma prihlásili na Coca-Cola Popstar. A ja som tu Coca-Cola Popstar vlastne v maturitnom ročníku, tesne po maturite, ktorú som úspešne zapsolovala, tak som ju vyhrala zo 180 prihlásených skupín kapiel, speváčok. Poslali sme vlastne pr prvé dve pesničky, mali to byť autorské pesničky, takže sme vytvorili dve skladby, poslali sme ich, vôbec sme nevedeli, koľko nás je dokopy a vlastne dostala som pozvanie do semifinále, že som sa dostala do osmičky. No a vlastne v tejto osmičke na lodi Adiho Hajdu tam ma vlastne spoznal môj už terajší, terajší, tera, terajší manžel. Môj jediný manžel zatiaľ. Bože, sa smejem, že terajší. <kým> No, takže tam sme sa spoznali, tam ma uvidel on, ja jeho ešte nie, bolo tam veľmi veľa ľudí a tým, že ja som nepoznala vôbec slovenských producentov ani ani nikoho, nikoho vôbec, ja som úplne išla z iného odvetvia, z klasickej hudby, tak vlastne pre mňa to bolo všetko také nové. No a potom z tej osmičky som sa dostala do finálovej štvorky a tam som si sadla za klavír, predtým som nikdy nesedela za klavírom, že by som hrala na klavíri a spievala. Klavír som vždy považovala, že to je takej, taký honosný, elegantný, nádherný nástroj, že vlastne tam sa hrajú iba tie klasické veci, ako Beethoven, Brahms a Schumann, hoci hoci aké prípadne títo autory. Intimné rozhovory. Intimné sa tam rozhovory, vedú. presne sa mnou a s klavírom. A, a vlastne keď som spievala, tak iba som držala mikrofón a vlastne spievala som. No ale potom som sa tak rozhodla na finále, keďže sme museli vytvoriť ďalšie dve pesničky, že odspievam si prvé tri s mikrofónom v ruke a tú štvrtú sa skúsim akože posadiť za klavír, že čo to spraví, <laughs> čo to spraví. Ale ja som, vieš čo, ja keď si teraz normálne na to spomeniem, som mala 19 rokov, ja som bola tak v pohode, že akože ja to vôbec nemusím vyhrať, vieš, fakt normálne, ja som bola v zákulisí, ešte som si hovorila, že to deja, že vôbec ja tejto vody ani nepoznám a že, fú, že ja si to tak odohrám, že bude to taká dobrá skúsenosť, ale akože kde? A zrazu my sme boli tak v zákulisí, skupina, teda viacero uh, hudobníkov, čo teda súťažili. A, a zrazu junior tam vyhlasí, že, že popstar sa stáva Mária Čírová. Ja normálne som sa rozprávala vzadu. Úplne, akože fakt v pohode, ak ani žiadna súťaž neexistovala. No sa tam rozprávame. Teda. Áno, a zrazu tam na mňa kričia, že Mária, že ty si to vyhrala, ty si to vyhrala. Ja že prosím, čo? A normálne, prvé, čo mi tak napadlo, že ja neviem povedať žiadnu reč. Že neviem nič proste zo seba vydať. Vieš, mala som 19 rokov a že čo sa tak hovorí? Čo sa tak hovorí, keď už sú tam kamery a novinári a že vlastne už to trošku pôjde akože aj, aj do sveta. Že čo tak mám povedať? Tak myslím, že som bola veľmi taká skromná akože v rámci rozprávania. Že ďakujem veľmi pekne. Ale akože to bol teda úplne že nádherný začiatok niečoho nového. No a následne začali prichádzať rôzne koncerty, ponuky na koncerty a ja som už nezvládala vlastne robiť aj konzervatórium 5. ročník aj takú, takú tú nadstavbu v rámci konzervatória, aj vlastne chodiť po rôznych slovenských mestách a spievať. Tak sme sa tak dohodli s mou pani profesorkou, že tak skúsim teda teraz spievať a potom sa vrátim vlastne ešte na školu. Ale už sa to vlastne... A pani profesorka ani... čaká ešte na Pani týma. profesorka <laughs> čaká, stále čaká. Ale už vie, že už, už je to nezvratné, že vlastne sa to nedá vrátiť, lebo ten život sa úplne vyvinul, vyvíja sa stále a vlastne ja idem stále ďalej, ďalej, ďalej a už vôbec sa nevraciam do minulosti že som úplne naplno v tej prítomnosti a, a už tak idem ďalej, že, že už ani dnes neviem, že či som vlastne úplne že spevačka, len spevačka, alebo že, že či vlastne niekedy v živote sa vrátim k takému úplnému tomu spievaniu, tak ako to bolo ešte dva pol roka dozadu. Tak to je možno práve to poznanie, ktoré ťa privádza k tomu, že, že ideš do väčšej šírky a, a ponoriš sa niekde inde zase, aby si sa priučila iným tak. veciam. A čo sa zmenilo v tvojom živote? Možno nielen tým samotným výťazstvom v, v súťaži, ale všeobecne, že akú zmenu do života ti to prinieslo? Našla som sa. <laughs> Našla som... <clears throat> Našla som seba. Bože. <laughs> Aký to ako... bol pocit? Alebo kedy si si ho uvedomila, že toto som ja? Tak úplne tento rok. Ale takže úplne. Čo to znamená? že úplne. Keď som mala pesničku Unikat, tak som zvykla na koncertoch tak hovoriť, že pred pesničkou, aby som ľudí možno že trošku inšpirovala, motivovala, navnadila, že vlastne každý máme svoju cestu a, a že proste, aby sme sa nestali takými kópiami v živote, lebo nás to nikam neprivedie. Že vlastne, keď vidím niekoho, že sa niekomu darí, Mož super vyzerá v rámci žien že ženy, keď sa tak zvyknú trošku porovnávať, trošku. Že, oh, že Táto tak super vyzerá. Tak, takže idem v tých jej šlapajach, že urobím preto všetko, podstupím na je také plastické operácie, len aby som dosiahla vlastne to šťastie. Vieš, to šťastie, ktoré vlastne všetci hľadáme. A vlastne ty zistíš, že žiadne šťastie neprišlo a už si toľko preto urobil. Tak strašne veľa si obetoval toľko aj bolesti prišlo, či už po rôznych operáciách, dnes tak veľmi populárnych. A vlastne stále sa to nekoná, tá radosť, taká tá vnútorná, tá skutočná, po ktorej tá duša, ona vie, ona, ona podľa mňa úplne to vie, že hľadáme šťastie a komunikuje vlastne s tým svojím ja vonkajším, že pome, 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 ideme, ideme, hľadáme. A vlastne ten vonkajší človek si uvedomí, už možno aj po tých operáciách, po hocičom, proste po rôznych skúsenostiach, že, že už, už hľada, hľada, už, už aj napodobnil toho suseda alebo toho kamaráta, že pre Boha furt nemám, jak on a jak ona. A vlastne tá duša nás stále, ona neklame, ona ideme, ideme ďalej, poď, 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 nevzávaj sa, proste ešte stále to nie je ono. Proste potom prídeš do bodu. Ako som si uvedomila aj ja, tento rok, <laughs> začiatkom roka, a to ma úplne, to ma normálne tak zastavilo, že ako keby nedokáže mať ani normálny live stream v tomto roku. Fakt. Lebo, lebo som sa tak našla sama pre seba, že, že normálne mám, mám problém čokoľvek ako keby povedať. A, a s čímkoľvek ako keby začať. Lebo ja keď si uvedomím, že keď som spievala Unikát a pred tým Unikátom som ľuďom povedala, že poďte si svojou cestou a že mala som pocit, že ja si ňou úplne idem tou cestou. Mala som samozrejme v hlave svoje veci, hej, že na strednú školu, že som išla proste ja na takú, akú som chcela a všetkých ostatných som v tomto trošku akože ignorovala aj také ich predstavy, alebo že predstavy o mojom budúcom manželovi, že aký by mal byť, o koľko rokov by mal byť starší, nie zo zmoc, áno, že proste nech nemá veľa skúseností v živote, nech sme takí, takí rovnakí, áno, že kedy by sa mala mať prvé dieťa, ju v 20, to je strašne skoro, to, to nebude dobre, vieš, že stále som mala pocit, že sa niečím prebijam, ale že som si išla svoje, takže za tým klavírom som vlastne veľmi súverenne sama pre seba vlastne hovorila, k druhým som prehovárala, že poďte si aj vy žiť ten svoj vlastný život, tú svoju cestu a budete vlastne šťastní, že budete spokojní, že na konci tej cesty, aby ste si sadli na nové starý na lavičku, lebo či chceme alebo nechceme, budeme raz starí a vlastne sadnúť si a že ja som úplne prežila ten život tak, ako som chcela. A ty si tiež povieš, že ja som úplne prežil ten život tak, ako som chcela, že v akejkoľvek situácii, nech čokoľvek v rámci sveta proste na nás sa valilo, že že úplne zodpovedne sám za seba si môžeš povedať, že vlastne áno, ja som si ten život prežil tak, ako som chcel si ho prežiť. A že to nás urobí tak šťastnými, že, že to vnúčata budú s otvorenými ústami možno, že pozerať, že wow, že detko, fakt. A to bolo také ťažké a tak no, vieš čo, to ti bolo. Budeš im hovoriť. A vlastne ja som si tento rok úplne uvedomila, že že, že som nebola úprimná. Normálne. Sama k sebe. Sama k sebe. Lebo keď si predstavím aj svoje koncerty a proste také, vieš, každý ma hodnotí, že proste štíhla žena, čo tam môže riešiť, vieš, úplne úžasné niečo, lenže tiež som sa potýkala s tým, že keď aj o mne napísal niečo novinári, že... No, a, a viacej by mala jesť a tak. A pritom nemôžeš vykričať do sveta, že miluješ pizzu a že miluješ šišky tuto marmeládové. Ako stále je tu, tu na mňa tá šiška na... pozerá. Že áno, že no. už má ziec, už má ziec. Ale vlastne ja zbožňujem jedlo, ja ho zbožňujem pripravovať, ja milujem sladké, slané, všelijaké a vlastne na mňa sa ako keby nič nenalepí. Že <laughs> som ten typ ženy. A toto som nevedela napríklad prijať pretože vždy som si predstavovala, že keď budem mať aj deti, budem taká matka pluku, normálne žena so všetkými krivkami. A veľmi som sa na to tešila, že wow, wow, lebo vieš, vždy chceme to, čo nemáme. Čiže ja keď som sa narodila ako keby štíhly typ, tak chceš byť taká tá ženskejšia a tak. A vlastne toto zase majú naopak ženy, ktoré sú krvá mlieko, tak zase tie chcú byť zase veľmi štíhle. A toto pochopiť, toto pochopiť takúto úplne jednoduchú vec. Bože môj, že vlastne aj takto vyzerá žena. Štíhla. Na všetkých frontoch. Aj takto vyzerá žena. Proste aj takto vyzerá žena, že proste rôzne veľkosti, že sú to len tela. Že sú to len tela. Ja, ja, akože mám chuť sa o to telo starať a že aj rada cvičím a proste starám sa. Ale že, že ja som normálne, mnou úplne prešlo také, že my sme viac než len to, čo akože vidíš. Ako sa ti toto prihodilo? Že aké poznanie ťa k tomuto doviedlo? Chcela som inak vyzerať. Až tak, že som si povedala, že a teraz už mám na to dôvod, mám tri deti a už môžem. Už je to dobre. Už som, už som si tak ospravedlnila vieš, všetko, že už prvé dieťa, že? druhé dieťa, tretie dieťa, no konečne už môžem a ja vyzerať trošku ženskýšie a teraz ti to bude paráda. A čo ťa zastavilo v tom? Zastavilo ma proste v istom momente, v istom bode. Taká. Ja som, ja som, ja som sa pozrela na seba do zrkadla a ja som normálne pochopila, že, že moje telo je úplne krásne. A dokonale také, aké je. Som, normálne som sa rozplakala, <lým> úplne to zo mňa išlo von, že preboha, preboha, čo som ja riešila. Na koho som sa ja chcela podobať? Že keď cvičím, aby som bola, mala nabombovanú podprsenku? Akože že ofitku? Že proste čo ja som riešila? Že veď, veď je to len telo. Úplne? Ktoré má, má niesť? Ktoré má... má že je zima, ako ti to hovorím, že ktoré, ktoré má, má preniesť týmto svetom a... Normálne že zažívam vďaka tomu telu nádherné, proste krásy, že že koľko vecí som sa naučila, koľko, koľko, krásnych miest som vďaka tomu telu videla. A že dobrovoľne, ako keby trpieť, že dobrovoľne mať nejaký cudzí element, ktorý mi nedovolí možno, že potom spať na bruchu a celoživotne sa nejako s tým potýkať, že fú, že dobre som urobila, nedobre, že ako to je, že bože môj, že kam sme sa to dopracovali, do frasa, že my ženy, že vlastne kam sme sa to dopracovali, že že toto riešime. Že proste ideme v lete sa kúpať na dovolenku a všetky sme kompletne v úterákoch, lebo jedna je silnejšia, druhá je zase príliš chudá a vlastne tá má taký zadok, také stejná, hen také a že je to len telo. Bože môj! A vlastne tento pocit, tento pocit, že keď tá žena dosiahne, to je, normálne mi až zima, ako ti to hovorím, že to je, to je úžasná sloboda. Fakt. To prijete samého seba? Uh -huh. Ale že úplne. Že povyhadzuje všetky púša podprsenky, normálne je to až do koša, že preboha, že akože komu som chcela, akože komu sa to moje telo ako keby malo páčiť, že vlastne veď mne, mne, že veď len na mne záleží. A som zdravá, som, som šťastná, som, že vlastne o čo ide? Aby som mala viacej lajkov na Instagrame pre Ako ti zmenilo celkové vnímanie života prijatie samého seba alebo samej seba? Som čistý papier, ktorý tu teraz sedí a čaká, čo dnes ešte krásne zažije. A medzi tým je všetko a nič. Mhm. Fakt. <laughs> Ako ty prežívaš dni? Som spontánna. Takže máme tretiu <laughs> moju. <laughs> moju nejakú vlastnosť, ktorá vlastne je tak šialená, zároveň tá spontánnosť, že, že dnes som tu a zajtra som úplne na inom mieste, bez vysvetľovania, proste som ako keby taká, jak, jak to spieva tá Sia bol, že akože nezastaviteľná, že vlastne hovoríš, takto s kamarátkou hovorím, alebo s, a, s kamarátmi, s priateľmi a vlastne majú pocit, že zajtra si tu a že vlastne úplne môžeme si dať nejaký drink alebo nejakú večeru a vlastne ráno, že tak kedy sa stretneme? A že vieš čo, ja už som v Chorvátsku. Že? Čo? A čo si nehovorila, že ideš do Chorvátska? A že vieš čo? Ešte som nevedela. Ešte som nevedela včera, ale toto je vlastne super, že my sme v tomto taký tandem s tým môjim mužom, že naše začiatky boli také, že čo dnes budeme? Ideme na výlet, ideme tam do prírody tududud, a vlastne obidva sme boli takí, že áno, poďme a vlastne len takýto človek ako keby môže sa vlastne rozhodovať a môžeš to rozvíjať vlastne túto svoju spontánnosť až do takých takých sfér, že a čo dneska? Po obede. Ideme. <laughs> že naša Zolinka cera, že vlastne má voľno od oteckou, netočí teraz seriál tri dní Ideme? Balíme? Balíme. No nič nie je problém. Dokonca si zbalím normálne veľkého robota svojho, kuchynského a proste nie je mi vôbec problémom, ako keby robiť veľkú noc kdekoľvek na svete, v akomkoľvek kúte. Podstatné je, s kým ju tráviš. Podstatné je, s kým som, kde som a vlastne šíbaky sa dajú robiť aj primory, aj, aj, aj hrudka, sírec aj proste veľkonočná plnka, zemiakový šalát, naozaj, že aj to úžasné, že ísť za tým aj hoci v Chorvátsku, teraz sme takto trávili veľkú noc a proste hľadať tam do tej plnky veci, vieš, že sa dozvieš, že bravčová masta povie svinská masta napríklad, že a normálne som prišla do toho mesiarstva, že na tých výdych, aby som sa nezačala smiať, vieš, tak mne to prišlo proste fakt také smiešné a že máte svinskú mast, svinská mast je? Dá, je, dám, dám, dá, dá, čo ešte, dá, čo, no, vieš, normálne oni majú takúto tiež komunikáciu perfektnú. Takže svinská mázda je bravčová normálne sme sa na tom smiali fakt, že pol dňa. Nám to prišlo proste vtipné v tú chvíľu a z veľa vecí proste zistíš, normálne krásne úplne krásnych ľudí objavíš, nájdeš, že vlastne to je to, že keď, keď si taký spontánny, autentický, že človek vlastne ako keby Nepotrebuješ sa na niečo tak hrať, no, že je to... Autentické? Hráš sa proste sám so sebou <líž> v tomto svete, ako keby. Len je. sú veci, je, je vec, ktorá ma mrzí, jasné, že je vec, ktorá ma mrzí a to, a to sme sa už ale my, my dvaja spolu bavili, že vlastne ty chceš ako keby všetkých tých ľudí na, na túto stranu. Ty ich chceš tam dostať, lebo, lebo rovnako ako ja mám z toho svojho takého v rámci seba, a toho môjho Tycho, života, deti, takú zábavu. Každý na Áno, tom, tak, tak vlastne, ja sa chcem podporovať aj so svojou rodinou a tak, že, a vy čo, vy čo ste dneska zažili, že čo? A keď vlastne ľudia sú zaseknutí v niečom, že ešte COVID a proste vojna a vlastne uf, je to, je to taká ťažoba, že si uvedomujem, že Bože môj, že nie je úžasné, keď máme napríklad deti, ja, ja to vnímam ako nádherné dobrodružstvo, že nie je to úplne najviac, čo môžeme urobiť, že proste tešiť sa s tými deťmi, tešiť sa proste v rámci tej svojej vlastnej rodiny, v rámci bunky a že vytvárať niečo hodnotné pre tento svet. Ako by sme vyzerali, keby, keby všetci proste na kompletku sme úplne frustrovaní, zničení, hádame sa a riešime a proste si telefonujeme, no čo ti poviem, no čo ti poviem, však sledujem správy aj ty, aj ja, no vieš, čo strašné, to je strašné. A vlastne koniec rozhovoru že ja vlastne... Ešte susedu hovoriť. A, áno, a že kam vlastne posunieme ten život? Že kam, kam sa dá z tohto bahna akože posunúť? Veď to si normálne tam, v tom vare. Úplne. A že nie je práve krajšie, keď všetci aj v tom bahne túžime po peknom živote, že aby sme vlastne tie deti k tomu formovali. Že teda buďme tou zmenou, buďme my tou zmenou. Len každý si myslí, že tá zmena je, že chytím proste palicu a budem sa byť. To si, to si strašne veľa ľudí myslí, že no tak buď tou zmenou, tak chyt tu mačetu a pome, ideme všetci, vieš, a ideme sa proste chnápať. Takže myslíš tým nejaké obviňovanie sa za svoje nejaké minulé... Také, také proste Uzenosti ľudia, ktorí, ktorí treba zariešia aj, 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 vojnu na Ukrajine a, a, ju riešia naozaj veľmi intenzívne, majú pocit, že, že ty, ty, si nemôžeš užívať teraz, však proste teraz riešme toto a proste pomaly chyťme tie v úvodzovkách palice a poďme proste sa byť s nimi a poďme to vyriešiť, ale to, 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 sa nevyrieši takto. Vôbec. Práve, že by som povedala, že keď by celý svet normálne, že venoval len minutu takého, takého, fakt ticha a takého, takého sebapriatia proste bezpodmienečnej lásky normálne, že pošleme, vyšleme proste kopec lásky, že nebudeme si my medzi sebou robiť tie vojny. Medzi sebou. Že to začína v malom. Že ľudia ako keby stále to tak nechápeme, že tá vojna, ktorú proste vidíme, že vlastne to je odrazom tých malých vojen, ktoré sa dejú normálne stále. Ktoré si žijeme vo svojich životoch. Normálne stále. A ja sa to snažím prijať, že vlastne možno tak bude úplne stále. A vlastne nestratiť sa v tom. Nestratiť sa v tom a proste žiť si tú svoju rodinu a proste tie svoje deti a proste krásne dni, lebo však tie dni sú krásne. Si predstav, dnes ideme spať, večer si lahneme do postele a normálne keď si premietneš ten deň, že aký bol krásny, že čo sme všetko zažili, ale, ale to krásno nie je, že vozil som sa na jachte, ale krásne je, že môj muž mi donesol šíšku marmeládovú a proste na mňa myslel cez deň a že moje dieťa mi nakreslilo obrázok a že to malé normé behalo najmenšie rok a pol s tátrovkou okolo stola a že jak, aká z toho bola zábava. To sú proste tie veci. Že maličkosti, na maličkostiach sa skladá náš svet. A nie z toho, že niekto ma vidí na Instagrame a že jo, aj tej sa hovorí, keď je pri mori. Vieš, ale to more, to, to proste... A ja som sa k tomu musela nejak dopracovať. To nie je, že len to tak... To len výsledok. Áno, že každý vidí čerešňu, že fú, tá sa má. Počúvate Jergy Talks. Je to tak, teraz tomuto, čo si rozprávala, uh, mne napadla uh, jedna taká príhoda, ktorá sa stala veľmi nedávno v zásade. Uh, Cristiano Ronaldo narodil sem v dvojičky, z ktorých jedno zomrelo. Deň na to hral jeho tým zápas uh, na Liverpoole a v 7. minúte celý štadion začal tlieskať a postavil sa. A áno, on, jemu z toho ľahšie nebude v tej chvíli, ale to gesto toho, toho zdieľania toho dobra a existuje. A možno je to práve taký ten ostrov, ktorý, ktorý, ukazuje to, že ako sa to dá robiť a akým smerom by sa ten svet mohol uberať. Krásne si to povedal. že mám chuť, aby to bola taká bodka tohto rozhovoru. Lebo je to presne takto. Že nás je veľa. Fakt nás je veľa, ktorí, ktorí túžia po zmene. A <laughs> hovorím, že mi je ona zima na rukách, ale je nás dosť. Len v tom hlučnom svete sa to zdá, že akože málo nás je, málo nás je, ale sme tu. A vlastne tou zmenou je každý z nás ten prístup už len k tomu vlastnému proste susedovi, kamarátovi, kamarátke proste ne nerobiť tú vojnu. Nerobiť tú vojnu, tú, ktorú odsudzujeme, ktorá sa deje, samozrejme, že je to, je to hrozné niečo, je to proste úplne vo veľkom a nepriateľné. Nechcem to, samozrejme. Ale tak to nerobme. Ani my. Lebo sa nám zdá, že no my čo? To, že ja sa tu nebavím s niekým, však to není problém. Ale to je práve to, že keď sa takíto ľudia dostanú potom k moci a že proste máš tú veľmoc pod sebou, ako je Rusko, tak vlastne sa cítiš ako normálne neohrozený král sveta, že vlastne môžem všetko zrazu, wow. A toto je to. Sa zdá, že to je nejaký Putin, nejaký niekto, ale my sme všetci tí Putinovia. Koniec koncov. Toto je tak, ako keď... Ja, ja to dávam príklad, že keď tu niekto lokálne nadáva na politiku a, a my máme raz za 4 roky možnosť ísť niečo voliť, tak to väčšina z nás využije. A, ale akože ľudia na to nadávajú a potom, keď si ale predstavia seba v tých situáciách, aj keď ja ich vidím v tých situáciách toho bežného života, tak to je tak, ako keby... Keď si a tie svoje hodnoty, že ako reálne žijú a, a kde končí ich spolupatričnosť a, a systémovosť a, a kde, kde začína nejaké uh, prospechárstvo, tak ja ako, som dosť skeptický v tom, že keby sa tam ktokoľvek dostal a teraz naozaj som to zo všeobecnosti verím tomu, že tu existuje pár slušných ľudí v tejto krajine, ktorí by to, by to robili slušne a zodpovedne. Ale keď vidím tie individuality ľudí, naozaj to prospechárstvo, tak som vzien, mierne skeptický, že toto napraviť asi nejde a, a skôr je to potom o tom vytváraní tých ostrov a toho svojho prostredia, lebo áno, vojnu na Ukrajine my nezastavíme. Ale svoj stav, ako ja sa budem cítiť a čo prinesiem do svojej rodiny ako atmosféru, tak to, to ovplyvňovať asi vieme a, a je to na našich rozhodnutiach. A to je v zásade možno aj ten, ten proces, ktorým ty si prešla, prijatie seba ako autentickej osoby. A mne sa niečo veľmi podobné prihodilo v podstate na jeseň minulého roku, kedy som v rámci jedného tréningu a takého veľmi intenzívneho trojdňového proste objavoval svoje hranice a limity a, a posúval ich ďaleko za to, čo moja mysl bola schopná prijať, že sa dá zvládnuť. Mm -hmm. a, a tam bolo jedna z tých vecí, bolo prijatie seba ako autentického človeka a, a po určitom čase ja som sa rozprával s človekom, ktorý to viedol a, a on mi povedal, zase, a on ma videl celý rok nejaký môj proces zmeny a, a, a nejakého môjho vývoja a on mi povedal jednu vec, že, že ty si tam zahodil poslednú masku. Hm. Že ty si od toho momentu ako začínaš byť autentický sám voči sebe a voči prostrediu to je v zásade nepodstatné, ale, ale byť autentický voči sebe, čo sa ale veľmi viaže s tým, čo ty si spomínala odchod na strednú školu ty si to tak chcela, tak si si za tým išla. A tebe sa to potom tom živote opakovalo viackrát ešte. Áno. Hm. <tým> akože život je fakt, fakt úžasný. Akože <tým> naozaj <tým> to je až, až, až... fakt, ja, tu, ja to žijem <tým> celým svojim bytím, že, že je krásny. A vidím to, veci na seba nadvezujú a aký to má obrovský význam. Aj všetky také pády, negatívne skúsenosti, bolesti, úplne až také, že niekto nechce žiť, že, že bože, že nemá to vôbec význam a tak. A práve to je to, to je to, kde sa má zastaviť, že pomaly, že ide skočiť pod vlak, ale, ale tam, tam sa to rodí to niečo úplne nové, úplne nové zo zeme, a keď rastlinky teraz proste idú von, tak to je presne to, že neboj sa, otoč sa, otoč sa, nechod na tie kolanice, otoč sa a proste obzri sa okolo seba, koľko máš možností, koľko veľa možností je. A keď už nič nevidíš, tak proste choď si kúpiť nejakú knihu, ktorá na teba pozerá a proste možno tam nájdeš v tej knihe úplne niekoho, kto si tým už prešiel, kto už, kto už toto zažil, veď toto, čo my žijeme, to už dávno bolo. Ja keď si čítam napríklad Einsteina, tak ja mám pocit, že ja som normálne tam s ním žila niekde a že vlastne si hovorím, že wow, wow, však veď, veď tie jeho myšlienky, len také tie drobnostky proste, čo sa uchovali. Veď ja, ja s tým akože tak ako keby rezonujem, že, že moje ja normálne mám pocit, že, že ja som z toho obdobia, normálne, že tam, tam, áno. Že veď to je úžasné a že teraz som na to prišla proste v, ešte v mladom veku, že, že sa o tom nebavím, normálne už taká ako, že už trošku staršia, že 60, 70, že no, že škoda, že v tej 33, že to som ešte tak nevedela vtedy, no, že ešte som sa snažila tak žiť aj podľa tých a podľa tamtých a vlastne Taká škoda, no, deti mi tak rýchlo vyrástli a ani som si ich poriadne neužila, no, však nemohla som ísť na veľkú noc k moru, vieš, ako to vtedy bola taká vojna, hen to bolo, to tamto bolo, to sa nepatrilo vtedy. A vlastne Takto, takto chceme žiť všetci? Fakt? Fakt, že fu. A keď, keď jeden proste z tej skupiny si ide to svoje, tak vlastne tí ďalší tiež sú, len, len sa cítia v takých okovách, že, že bože môj, a vlastne idú na teba útočiť, aby ťa vlastne dali na svoju stranu, že no to tak, stiahli áno, náspäť. stiahli, lebo oni tiež to tak chcú, len, len sa nevedia z toho nejak vysekať, proste vysomáriť, že kde je vlastne sever. Ale sever je úplne pravda, ktorú si nesieme v srdci. Chceš tam ísť? No choď. Doprava, doľava, dozadu, rovno stať. Stoj, kľudne, láhni si na gauč a kľudne spí aj týždeň, keď to potrebuješ, nič si neújde. Nič neújde mne sa. Ľudia sa mi čudujú, že proste na Instagrame mám vyše 200 tisíc ľudí a že, že, proste prečo teraz v tomto roku ako keby tak ako nepridávam ako, ako po minulé mesiace, že proste každý deň niečo a tak. Lebo cítim, že chcem pauzu. Ale to nie je nič zlé. Nie je to vôbec nič, že také, že namyslené, že je, že no nepovedz, že ty chceš teraz pauzu, lenže hovorím, že toto ma už pochopia ľudia, ktorí si niečím prešli v tom svojom živote a úplne ma chápu, podľa mňa, že sa chápeme vzájomne. A tí ostatní to celé príjmu, oni to pochopia neskôr, len ja nemôžem akože čakať, ja nemôžem čakať, kým ten posledný follower na to príde, že aha, že ja musím ísť, že a vlastne všetci takto ideme, úplne. Ako ty si sa vysporiadavala v minulosti? Lebo teraz už chápem, že už uh, si dospela do nejakého, nazvem to, že štádia aj uvedomenia si tej autenticity. Ale ty si ju akože, vo veľkej miere žila, len si si ju možno neuvedomovala, že, že až tak výrazne si ideš za tými svojimi cieľmi, uh, že to je autenticita, že možno si to len pomenovala a, a došla tá posledná kvapka možno do toho, aby, to, aby ti to celé zapadlo a dávalo zmysel. Ale ako ty si sa v minulosti vysporiadavala práve s tým, že ty si vedela, že niečo chceš, že touto cestou chcem ísť, ja to tak cítim, tak to tak budem robiť. A ten tlak okolia bol taký, no to sa nepatrí, to by si mala robiť inak, to je skoro, to je neskoro a to je hen tak a to je onak. Ako ty si s týmto bojovala? No, toto vlastne som ja v minulosti takej svoje, že keď teraz vidím rôznych ľudí, vlastne sa s týmto tak potýkať, že no, že ale, chcela by som toto ale, toto ale, tamto stále to ale, tak normálne ako keby sa cez nich pozerám na seba v minulosti. A viem, že nemôžem nič urobiť. A toto je niečo, alebo bolo tak strašne frustrujúce pre mňa. Že vlastne ve, vedie, viem, že každý ten človek musí na to prísť sám. Ale ten ťahač musí byť, tá radosť zo života, to šťastie, to hľadajúce také, také šťastie nás musí ťahať a proste musí to byť tak silné, že po niečom túžime, že niečo chceme robiť, že ja neviem, teraz niekto je v nejakej firme, niečo tam robí, nebaví ho to, tak musí to normálne prežiť úplne do špiku kosti, že fakt ma to nebaví a idem preč. Ale za tú cenu, on, on normálne musí to prijať, že bude možno tri mesiace doma sedieť. Hej? Len, len tá ťahač, tá sila takého niečoho, toho tej radosti zo života, tá chuť žiť je tak silná, že proste ten vesmír akože reaguje. Len on na to príde, až keď urobí ten prvý krok, že odíde z tej práce, alebo že, že proste zanechá niečo. Že, vieš, aké bolo pre mňa ťažké odísť aj v podstate z tých sociálnych sietí ešte pár rokov dozadu, alebo čo sociálne siete z uh, koncertovania. Celoroč, celoročne sme koncertovali, ale v istom momente som cítila, že, že ja potrebujem taký nádych a normálne sa nám to podarilo, samozrejme sme sa dva roky o tom s mužom rozprávali, že v lete, hej, v lete, pozor, keď je najväčšia, najväčšia sezóna. Ja som vnútorne cítila, že ja chcem byť s deťmi, že ja chcem byť doma, napustiť si bazén, baňu, normálne opekať, piknikovať, ísť na bicykle, na korčule kolískové, proste hrať sa s deťmi hry, že to leto si urobíme pre seba. Čo bolo pre môjho manžela úplne, že neblázni. Veď leto je úplne najviac, najväčšia sezóna pre spevákov. My keď sme to urobili, naozaj sme vždy odišli na tie dva mesiace, do mňa prišla taká radosť, že ja som prežila potom jeseň, zimu takú, že ja som koncertovala každý deň. Tam, kde to ostatní nie? boli úplne zošutí, ty ostat... si áno, áno, ale to takisto netvrdím teraz, že majú to tak všetci robiť. Jasné. Že vlastne o tomto to je, že keď ja to tak cítim a keď vy cítite zase niečo iné, že urobte to, nebojte sa toho, že ten vnútorný hlas nás neklame. A toto je niečo, na čo som ja ako keby úplne skromne prišla vo svojom vlastnom živote, že môj vnútorný hlas ma nikdy nesklamal. A pritom tak som sa bála. Samozrejme, že som sa bála na začiatku, že je to dobré rozhodnutie. No, alebo napríklad aj odísť zo sociálnych sietí proste na isté obdobie z pár mesiacov úplne sa vypnúť a že z totálneho veľkého ríču, kde tam máš pomaly 3 milióny ľudí, sledovateľov, že vlastne ako keby týždenne, že tam máš takúto nejakú skupinu ľudí, ktorí proste ťa sledujú, tak vlastne odídeš a padne ti to na 5%, lebo však akože Instagram to je... To je, Instantné. Áno. To, je, názve. to je také, že vlastne nepačí sa ti tak čau a nikomu neukážem tvoj najbližší post. A vlastne pochopiť toto a prijať to, že naozaj, že dobre, že ja to príjmem, že ja sa nebudem hnevať, že a prečo to takto funguje, ja potom nemôžem mať žiadne voľno. Nie, proste daj si to voľno, normálne, že úplne sa daj do takého čilu a fakt, že prídu nové veci, len Musíme tomu veriť, že proste tá viera je niečo, čo ma úplne drží, zachraňuje, že ja vlastne úplne mám taký pocit, že že vlastne ako keby, že aj no, aj som ti hovorila, že áno, že, že, som tak, že sama, na tomto svete sama za seba zodpovedná, ale zároveň cítim, že niečo ma tu úplne drží, že nikdy sama nebudem ani, ani v podstate, že čo sa týka práce, že vôbec si nemusím tú prácu tak akože držať v rukách, že teraz som influencerka, teraz patrí medzi 10 top najlepších influencerov a že vlastne fú, nemôžem odísť od toho Instagramu, lebo konečne dva roky mi to trvalo, aby som sa tam dopracovala, že vôbec sa to ide úplne mimo mňa úplne mimo mňa, že vôbec nechcem upadnúť do nejakých depresí a proste stresov a neviem čo, že len také, také zážitky, že proste, čo to je byť influencerkou, fú, to je toto, takáto komunikácia s klientami, tak toto funguje, uh -huh, zaujímavé, no mám aj trošku stresy, áno, je to také, že uh -huh, úplne, že načítaš to a proste potom ide žiť ďalej. Normálne. Je to tak u teba, že si začala pozorovať svoje prežívanie? Uh -huh. Áno. Dokonca si aj uvedomujem, jak tu rozhadzujem s rukami. <laughs> <laughs> Úplne. Ale to som ja. To som ja. A dokonca možno, samozrejme, keď Slovák sleduje Slováka, aj, aj čo sa nejakých videí týka, tak možno by sa v komentároch našlo, že, počkaj, <laughs> sa tomu povie, že ona je, ako sa tomu povie, také, také dobré slovo, to je počkej slovenské, že keď tak niekto rozhadzuje s rukami alebo ukazuje, tak ako ťa väčšinou tak ľudia navnímajú taký, že... Neviem teraz, čo myslíš. Tak, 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 tak ma tak nevnímáš tým fanom. Okay. Ale počkej, je to, že ona je Mňu taká... Nie to príde autentické, ty si tu do toho dávaš tú energiu. Ja sa no, ja ti to aj snažím slu... úplne ukázať celým telom. Je, je to aj počuť, ale ty to ešte do toho aj hráš. No ale, ale vieš čo je super? Dobre, to slovo mi nenapadne možno časom, ale úžasné je, že keď komunikujem so svojou kamarátkou Grace, ktorú pozdravujem do New Jersey, tak ona, keď vidí nejaké takéto akože videá, ktoré hovorím slovenčine, ona tomu nerozumie tak ona mi normálne píše, že to bol fantastický rozhovor. Co ti bolo normálne, že úplne si ma vtiahla do toho. A vidíš, ja to robím ako prírodzene, hej, že plne všetky tieto svoje také. Ale, ale človek, ktorý nerozumie po, po slovensky, aby sa na to pozeral, tak vlastne cíti niečo iné po z toho energiu. rozhovoru ako Slovák, dajme tomu. Takže to... je to zaujímavé. Toto, toto zistenie bolo pre mňa úplne, že čože? Ono to trošku môže súvisieť aj s tým, čo ty si pred chvíľou rozprávala, že vlastne bol tým, tým tvojim kľúčom, čo ti pomohlo uh, ísť po tej ceste ďalej a to bola, že si verila svojej intuícii a, a tomu ako keby vnútornému zmyslu, že toto je pre mňa správne. A ja som dokonca nedávno v jednom videu uh, od Robina Šarmu uh, zachytil myšlienku, že v podstate, že náš mozog, respektíve naša logika je našim najväčším nebezpečenstvom na ceste za svojim šťastím. Pretože tá intuícia presne vie, čo my chceme, ale naše logické argumenty ju častokrát presvedčia, že to tak vlastne není dobre. A že pritom tie logické argumenty sú len naučené vzorce z prostredia, okolia a tak ďalej, ale že tá intuícia presne vie, čo potrebujeme na to, aby sme boli šťastní. A to je v zásade niečo, čo ty si rozprávala o tej duši, hej, že proste to tak cítiš, že vieš, že toto takto chceš. A sranda inak, že ja som si nikdy predtým vlastne nečítala nejaké takéto akože knižky, ktoré by ma na toto naviedli, že vnútorne som to len cítila. A teraz, keď aj k niečomu sa dostanem, že si niečo prečítam, tak až, až ma tak úplne zahreje na duši, že, že wow, že áno, toto je ono. Toto je ono. A, v, a vlastne vďaka tomu, aj, aj vďaka tým knižkám a proste rôznym takýmto príbehom, ktoré už dávno boli proste prežité, to čo aj my dnes žijeme, si uvedomujem, že vlastne vôbec nie som sama na svete. Vieš, že ten pocit taký môj na začiatku tejto celej takej cesty hľadania a tak, som mala pocit, že bože, ja, ja úplne idem do ničoho takého nepoznaného, že je to vôbec dobré a tak, ale že ja to tak cítim, že čo mám robiť, keď to tak cítim, že... No, a toto... Vráčať. Kráčaj, stále kráčaj, stále kráčaj, presne. Takže toto je, toto je úplne nádherné. Tak možno napíšeš nejakú knihu ako inšpiráciu svojho príbehu. <laughs> ako, že zase ako, pre iných, čo? Vieš, <laughs> keď sa nájde jeden, ktorému to zmení život, tak to má zmysel. To máš veľkú pravdu, že vlastne a ja takto prichádzam na tie knihy, že možno, že úplne zapadnutá nejaká kniha niekde a vlastne ma tak úplne osloví, že túto si kúp. No, naposledy to bolo takto, že čarodenica Sportobel a normálne to na mňa pozeralo, že mám si ju kúpiť tú knihu. A potom mi to ešte taký môj jeden známy povedal, že ináč vieš čo, že ten tvoj život, že čítala si čarodenicu sportovela a že vieš čo, ešte nie, ale že už som si ju kúpila, mám ju na stole a keď som si ju otvorila, som normálne nechápala. Jasné, že niektoré veci sú iné, ale v podstate taká, taká nejaká pointa niečoho, čo som vtedy trošku akože pár rokov dozadu riešila, že úplne som bola, že čo, že ja nie som vôbec sama, <laughs> že už si to tu toľky prešli a toľké. Vlastne v tomto to bolo super. A možno ich odkaz by bol, ich odkaz pre nás. Že vlastne prečítaj si to a nerob to, nerob to, ako som to robila ja, že poď si to už od začiatku hneď. Takže je to krásne, keď aj tie naše deti nás vlastne takto sledujú, že aj ja sa veľa o tom aj, aj spolu s môjim mužom, s deťmi o tom rozprávame a vieš, tiež to cítim ako mama, že, že je to niečo také v nás zakorenené, že ty, ty, máš takú predstavu aj o tých deťoch, ako budú, ako keby žiť, alebo že čo akým smerom, že trošku ich tak chceš nasmerovať. A prednedávnom som úplne môjmu synovi, čo skoro teda 13-ročnému povedala, že Hugi, že, že vieš, čo bude úplne úžasné, že, že keď si ty ten život budeš žiť podľa seba, nie podľa mňa, ani podľa ocina vieš, že chodia na anglickú školu a vlastne už, už teraz mi ľudia v našom okolí hovoria, že no len aby ti neodišli, len aby ti neodišli, lebo to keď sa teraz učia, vieš, po anglicky a tak a už, už akože aj náš Hugo teraz ide na Maltu akurát o pár týždňov na taký výmenný pobyt ako 12 ročný a vlastne, že pozor si na toto dávaj a ja si tak hovorím, že a už, už ale to tak, no to je fakt, že cítim, ale to cítim to, že že nemá sa tu kde strátiť. Sme normálne na jednej zeme guli. A že vlastne keby si sa rozhodol žiť normálne v Afrike, v Estonsku, v Holandsku, v Amerike, hoci kde, že vlastne má úplne moju plnú podporu a nechcem prežívať to ako naši rodičia, starí rodičia, prarodičia, že no len aby mi neodišiel, lebo to tu budem strašne smutná že práve nefixovať sa takto, že môj syn sa mi nenarodil preto, aby sme tu boli takí zafixovaní on a ja a tak budeme sa navštevovať a šíbať na veľkonočný pondelok a že vlastne takto to bolo a takto to aj bude. Že vlastne prečo? Že poďme úplne, poďme proste sa hrať. Že kdekoľvek ťa nohy ponesú, že vždy si proste s tatinom sadneme do toho lietadla a prídeme, ťa, prídeme ťa navštíviť. Že vlastne úplne si slobodný. A tento pocit si predstav, že by sme my takto tiež vyrastali. v takej slobode, že ti rodič povie doma, normálne v 12, že nech si s kýmkoľvek, či to bude staršia partnerka, mladšia partnerka alebo hocičo, že vlastne úplne si slobodný, že my sme ti dali akože život, vlastne dostal si vďaka nám to telo, ale že ty sa úplne ty realizuj. Si realizuj sa, že nikdy na seba nezabudneme. Sme proste spojení ako keby úplne tou krvou a vieš takým tým vnímaním, že sme rodičia, ty si naše dieťa ale že, že poď sa úplne realizovať, úplne buď kreatívny a že kdekoľvek budeš, že proste vždy si ťa nájdeme. A tento pocit, vieš, lebo moje deti už to vnímajú tak v pohode, že dobre, mami, jasné. Áno, oni to už, vieš, to je úplne iné ako ja, takéto vysekávanie sa proste z tých vzorcov a že ako by si mala žiť, ako by si mala vyzerať, ako by mala vyzerať jo, tvoja spevacká kariéra, ako by malo vyzerať tvoje mážostvo, kedy by si mala mať prvé dieťa a či je dobre mať dve deti, tri deti, päť detí, že vlastne my sme ešte taká generácia, ktorá vlastne sa musí úplne z toho vlastne dostávať, z takých tých predstav, tých mantinelov, neskutočne veľkých a hrubých. Tak a to bolo o tom, že ty si mala tie lakte na to ísť proti tomu prúdu a, a proti tým skalám a rozbíjať ich. A ja práve vďaka tomu, že ty sa na svet pozeráš takto a tak toho vnímaš, tak tie tvoje deti majú z nášho pohľadu o to ľahšiu cestu, alebo môžu byť autentické od toho detstva. A nemusia na to prísť v 30., v 60. -ke a, a niekedy neskôr, ale, ale môžu to žiť o to dlhšie. Hmm. A ja mám možno takú že záverečnú otázku, že keď si predstavíš, že máš napísanú tú knihu, tak čo by bola taká tá možno posledná myšlienka, ktorú by si tam dala? Že toto. Každý z nás je unikát. plnej autenticite toho, aby, aby si to prežil každý po svojom. Tak, tak. Podľa mňa je to až neuveriteľné, že naozaj som v rámci svojho života mohla práve ja spievať túto pesničku. Úplne. Takže naozaj z toho fakt úprimne teším, že takáto veľká vec mi vlastne bola úplne dopriata. A možno, že si ju niekoľko rokov spievala, kým si si ju nakoniec uvedomila. A to je úplne, to je vlastne na tomto najzaujímavejšie. Skvelé, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si sa takto veľmi otvorene porozprávala so mnou aj s našimi poslucháčmi a verím, že v tom mnoho ľudí nájde inšpiráciu žiť svoj autentický život. Ďakujem aj tebe za tento krásny čas aj za pozvanie. A všetkým by som chcela zaželať na záver, hoci som si to vôbec nepripravovala ani nič také, ale len to tak vnútorne cítim po našom tomto rozhovore. Aby sa nebali také tej svojej nezastaviteľnej sily, ktorá nás ťahá vpred. Lebo vždy za mrakmi vychádza slnko. Ďakujeme. Ahojte. Jergi Talks vám prináša Jerguš Holéci v spolupráci s Aktuality SK.